Žen dobrý, ženy moje, toto bude veľmi citlivé video pre veľa ľudí, takže zapíname pasy. V poslednej dobe mi v kuse vyskakujú TikToky, ako sa proste banda pič doťahuje o nejakej váhe, jak vyzerá chudá žena, jak nevyzerá, jak by si mala, nemala vyzerať a podobné hovná. A príde mi, že je to extrémne toxická vec a mám k tomu čo povedať, na to mám platformu Zedzma. Ja som tu bola aj tak prvá, čo pičovala samozrejme. No, začneme veľmi z hurta. Nikoho nezaujíma do piči matere, koľko vážiš. Absolútne si nejdem. Nejaké pseudo-influencerky more sa vyjadrovali, ako vyzerá, nevyzerá chudá žena. Ty si sa s kým zrazila? A ja na nikoho teraz nenarážam. Akože vopred prisahám. Proste iba všeobecné, ja som videla toľko báb hovoriť o tomto na internete, že normálne mi to je, že to je neúnosné. Každého váha je veľmi špecifická. Keď postavíš vedľa seba dve baby a môžu mať takú istú výšku, obidve majú tú istú váhu, aj tak môžu vyzerať diametrálne odlišne. Vieš prečo? Tiebo, svalstvo, kosti, aj to, ako si stavaná, alebo kde sa ti to usádza. Je toľko faktorov, čo sa týka váhy. A váha je taká pičovina, keď niekto vyťahuje na internete. Ty môžeš mať samozrejme váhu, ktorej sa ty držíš, ale neexistuje správna váha ženy v žiadnom veku. Byť chudá neznamená, že vyzeráš jak vyjebaný patik. Nie každá by chcela vyzerať jak vyjebaný vzduch. Náhodou ti netrčí nejaká kľúčna kosť a nemáš prepadnutý ksicht, tak už nejsi automaticky chudá. Do piči matere. Každá chce vyzerať inak, má inú preferenciu. Napríklad, čo sa týka mňa, som celkom svalnatá celý môj život a ja chcem mať svaly obalené tukom. Budem žrať, cvičiť dovtedy, kým nebudem vyzerať tak, jak chcem a pre mňa za mňa nech mám aj 65 kg na konci dňa. A mám len 162 cm, takže to by sa považovalo, že to už som akože čo? Už som akože veľká? Každý má iné telo, každý má iné spalovanie, každý sa inak vysere cez deň. Aj to ti veľa spraví. To, že máš pár kilo naviac v dnešnej generácii, kedy sa považuje pár kilo naviac človek, čo je proste iba kurva chudý, len nevyzerá ako patik. To je veľmi smutné. Nedávam to, keď chudá baba si myslí o sebe, že nie je dosť dobrá, lebo nie je dosť chudá. Čo ti jebe? Nikto vám nebere, že chcete vyzerať ako patiky, je to úplne v pohode a nejakým ženám sa to naozaj páči a chcú tak vyzerať a to je v poriadku, ale není v poriadku tento typ postavy považovať za absolútne normálny a chudý. To není chudý, to je podvyživený. Takisto, jak je bežné hovoriť ľuďom, čo sú viacej pri sebe, že to je nadváha, ja normalizujem to, že čaučkám, čo sú vychudnuté, budeme hovoriť, že sú kurva vychudnuté. Sú čajky s nadváhou a sú čajky, čo sú podvyživené. I don't care. Keď si neplnoletá, nedojebávaj si dospievanie tým, že hľadíš na to, ako strašne chceš vyzerať a budeš sa s tým trápiť, lebo tvoje telo není ani toľko vyvinuté. Ja som mala úplne iné telo v 15 a úplne iné telo teraz. Ja som úplne zoženštila, zmenila som sa, tak prosím vás, nemajte z toho schýzu. Niektoré veci proste ty nevieš proste preskočiť. Toto si fakt kurva nejdem. Každý vníma krásu inak. Aj vás, pick me influencerky, čo sú all natural. Ja som za to, aby každá čajka sa cítila dobre vo svojom tele. Ak to znamená, že ty musíš podstúpiť nejakú plastickú operáciu na to, aby ti bolo dobre, choď! Ja absolútne podporujem každú, čo si chce niečo spraviť, lebo ju to sere. Čo máš s tým žiť celý život, kurva? Rob všetko tak, aby si ty bola s tým spokojná. Čo keby sme miesto toho, aby sme zhadzovali všetky baby za to, tak to necháme proste tak, lebo čajka sa cíti lepšie konečne, dobre? Takže kľudne som za. To je ďalší typ influencerov, podľa mňa, čo sa im musíte vyhýbať, lebo to sú také pičoviny, že ti dajú pocit do hlavy, že si vlastne menej cenná, keď chceš niečo spraviť. Keď sa chceš mať najradšej na svete, prisahám, že to všetko pramení svojho vnútra, to je strašne klišé. To nemusí sa stať, že cez noc. Ty si nájdeš sám k sebe cestu, tým, že ty sa máš naozaj rád. Si vedomý aj pičovín, čo proste neovládaš, si vedomý svojich zlých kvalít. Budete pôsobiť krajšie. Možno na československé pomery som namyslená, alebo som možno čo jediná, čo sa má rada do piči, alebo čo. Prečo by si sa mala v kuse zhadzovať more na to, aby ľudia boli s tebou spokojní? To není pokora, to, že sa zhadzuješ. Bye.